aby to druhé miesto slovenskému hokeju niečo do budúcna prinieslo. Budeš nám veľmi chýbať, Pole. Jako život. Sedem zápasov, 27 gólov za reprezentáciu, 5 svetových šampionátov, 3 zimné olympijské hry. Čo sa ti žene hlavou teraz? Niečo, ako proste ťažko sa to opisuje. Ako hovorím, ako toto si bude človek pamätať do konca svojho života, ako my sme radi, že máme takýto fanúško, lebo je to niečo úžasné. Ako ťažko sa to opisuje, je to veľmi emotívne, hovorím, a ako my sme sa im chceli odiačiť trošku ináč, ale hovorím, ako držali sa až do konca, hovorím, a to, čo nám teraz vytvorili, ako hovorím, je to úžasné a hovorím, ako verím tomu, že je to nová generácia, nikto ešte vráti nikdy. Alko, viem, že teraz sú rôzne myšlienky, ale ten najkrajší moment reprezentácie, je to zakrútenie vokov nových nôh a bronzová medaila v Helsinkách. Určite áno, ako tá medaila, ako človek, ktorý vyhral tú medailu a ako s tom istým časom narodil ako môj syn a hovorím, ako tá medaila, aj tá olympiáda, ako to bude niečo úžasné.